Bol podľa teba ten celý príbeh pravdivý, alebo je to skôr fikcia? Neviem, ťažko povedať, lebo ja som chcel ísť, ja som žil a fungoval v Nitre, čiže to je kúsok, a veľmi som chcel ísť presne v tom období, kedy tí ľudia myslí v tom Tribeči podľa tej knihy a podľa tých článkov, ktoré sú na internete dostupné, že tie veci sa udiali nejakým spôsobom, že tí ľudia zmizli. A chcel som sa tam ísť pozrieť, ale nikto nechcel ísť so mnou. Povedal, že oni tam nie... Musíš sa. No, a to je tá vec, že na jednej strane akože dobre, že človek si to nepripustí, nejak neverí tomu, že dobre, sú to tie také akty X. Ja som jak dieťa tiež veril mimozemšťanov a kadečo. A zrazu som tam sám nechcel ísť. Ale nebol to nejaká taká, že viera, ale nejaký taký strach. A rešpekt pred tým nejakým prostredím, lebo ja už len príroda sama má pre mňa nejaký ten, mám pre ňou rešpekt a môže sa tam udiať hocičo.